Takže čaute, tu je Niky a je tu so mnou Aťka. Čaute. Je to nejaké osvetlenie? To prečo? No, neviem prečo tu je takto, počkajte. No, poď sem. No, ospravedlňujem sa, lebo on má nejaké osvetlenie, ja neviem. Keď sme zapli video, No. zatiaľ nic. No, dúfam, nie je to o tom, že nebudete vidieť, ale aspoň budete počúvať. No. Takže začnem s mojím príbehom. Vlastne budeme obidve hovoriť dvoje príbehy, najprv čo sa len jej stalo, potom nie a potom vlastne čo sa nám stalo. Obidvom. No, čo ona bude hovoriť potom ja. Dobre, takže prvé začínam a bolo to asi pred 2 týždňami, vlastne, no, bolo po 2 týždňoch, bola to jeseň, neviem prečo som teraz povedala, no a proste, ja som proste si kopala loptu, som sa hrala s loptou na terase, lebo my máme takú záhradku a ja som sa hrala, že vietor zrazu sa zavreli, nie že vietor, a proste taký, že sa boli dvere. A skoro sa zamklo, viem, že ja som taká múdra, prebehla som takto a otvorila. Takže, robíte, ja múdra som. Tak, no a ja som taká múdra, že som, lebo tam je taká veľká posteľ, ja som rýchlo skočila do tej postele, zakryla som sa a už som sa nikdy neotočila. Aťka ide? Ja som bola sama doma. Pozerala som televíziu, bolo nejakých 12 hodín večer a tako hej, poho, všetko. Idem potom na vecko, tak super. A zrazu idem otvoriť, čo to buchlo. Hej, poďme do obývky, ako ovládač na zemi, baterky preč, neho tiež na zemi. A ako televízor vypadol. Kde sme, čo sme, hej. A ako potom som šla do mojej disky, proste som rozhodená. Ale ja som si ju pritom ráno, som bola tiež doma sama a upratala som sa na ju, nikto rozhádať. No a som išla spať. Aha, bol večer, ako potom som sa išla spať asi o 12. večer. A potom o 2. ráno som sa zobudila a už som sa išla napiť. No a ja tam vidím, že niekto, že ahoj, čo? Tak to spretrem oči, rýchlo bežím do mojej detskej, zavriem sa pod paplón, hotovo. Zaspím, bola som smedná, čo už. Ráno stanem, nejak o 11. alebo 12. No a proste, hej, všetko bolo v pohode, ako som potom bola, no nebudem sa báť, no a potom sa už nič nestalo. No tak teraz to bude o nás dvoch. No tak, boli sme u mňa, spali sme a radi sme sa kúpali, predsa napustili sme si do poslednú vodu, ale iba tak troška tak po naše nohy. No a sme sa čvartali, kúpali a potom sme išli spať. Sme hneď skočili do postele, zaspali sme, zobudili sme sa tak o jednej. No a sme potom, Aťka bola smedná, tak som sa išla s ním napiť, lebo sa bála. No a tak sme išli po schodoch, ja som rýchlo zašla a zrazu je, že Aťka, ale si ma pesne neozývala, že kde je. Ona potom mi povedala, že hej, jej sa to stalo, že všade tma a že aj takto sme vypúvovali normálne oči, že ale nič, všade tma a nikto, a my sme počuli také keby, že plač dieťaťa. Áno, alebo akoby kričalo aj, že akoby ho dosť zabíjal. No a potom sme išli zase hore po schodoch a išli sme do mojej izby a že sme sa zakryli paplónom. To bolo úplne
Tak teraz ty, Aťka. No, ja som bola niekedy tiež ako, pozerali sme na to videa, chápete, videa, ona sa tak bavilo a tak ako pozerali sme a zrazu v polovici jedno video skončilo, hej, ako prečo? A tak ja som teda bola, že poďme pod paplón, išli sme obidve pod paplón, no a chápete, jak 5-ročné deti, sme sa tam skvelali, ja som skoro začala plakať aj nikým, ale ešte sme nezačali a tak potom sme teda po chvíľke išli, lebo ja som sa podarila aj na pínik na veckom, ona išla so mnou, ja s ňou, nič sa nestalo. Ale po chvíli, keď sme zase potrebovali, potom sme zaspali a zobudili sme sa nejak o 5 ráno. Nie, ja som ťa zobudila, lebo som sa bála. No tak, prepáčte, som sa pomenula, no a tak sme išli hrnce na zemi, lebo sme sa išli napiť a hrnce na zemi. Vystávať sa to behalo okolo stola, neviem, ako to dokázal. A potom vlastne sme tam rýchlo bežali, zase jak prezačné deti a sme teda museli, tak a po chvíli sme išli. Čiže do kuchyne, hrnce boli naspäť a vystávať, ako tak sme radšej to nechali tak, že radšej nič nebudeme robiť. Ráno sme stáli, prišli niekoľkými rodičia, lebo vtedy neboli doma. A super, zase všetko hej, chápete, išla som domov. Takže čaute. Toto video skončilo, možno bude druhá časť, keď sa nám niečo také prehodí. Takže čaute. A príšte nám, kebyže sa vám niečo podobné stane.